Väčšina firiem odpoveda na otázky, ktoré sa nikto nepýta. Potom sa čudujú, prečo majú nízku preklikovosť na reklame, prečo na ich webe straví priemerný užívateľ iba 10 sekúnd, alebo prečo im nefunguje marketing a nerastie biznis. Vy hovoríte, používame ekobaly, doručujeme do 2 dní, môžete u nás platiť dobierkou, za každú objednávku vysadíme jeden strom. Zákazník sa pýta, má tento produkt hodnotu 100 eur? Vydrží mi tento produkt aspoň 2 sezóny? Funguje tento produkt tak, ako popisuje reklama alebo ako popisuje webová stránka? Vidíte tento rozdiel? Väčšina firiem neodpovedá na reálne otázky zákazníkov a preto im marketing nefunguje. Ja som vybudoval multimilionovú firmu a jednou z hlavných zložiek úspechu bolo práve pochopenie tohto problému, ktorý vidím dnes a denne u mnohých firiem. Ako ale zistiť, čo zákazníkov zaujíma? Na aké otázky chcú odpovede predtým, než u vás nakúpia? Existuje viacero možností. Tá najzložitejšia a najviac nákladná je výskum. Keď sa jednoducho ľudí, ktorí nakupujú danú kategóriu, budete vo výskume pýtať, čo je pre nich dôležité, čo by ich odradilo od nákupu a ako sa rozhodujú, keď si daný produkt chcú zakúpiť. Druhá možnosť, ktorá je jednoduchšia a menej nákladná je, ak sa tieto otázky opýtate vašich zákazníkov. Či už formou telefonátu, formou dotazníku po nákupe alebo formou prieskumu cez e-mailing. No a čo ak zákazníkov ešte nemáte? Ale zároveň nemáte ani peniaze na výskum. Skvelo vám poslúžia recenzie vašej konkurencie, rôzne fóra a ChatGPT. Cez tieto nástroje dokážete lacno, rýchlo a efektívne zistiť, čo ľudia riešia pri nákupe danej kategórie a ktoré potreby sú pre nich najdôležitejšie pri nákupnom rozhodovaní. Dávajte ale veľký pozor na biasované odpovede. Lebo v praxi sa často stáva, že si niečo myslíte, následne vám to potvrdia dvaja ľudia a na základe toho urobíte záver. Ak ale pôjdete ďalej a opýtate sa ďalších 20 ľudí, možno zistíte, že ste úplne mimo a že to, čo ste si pôvodne mysleli, vôbec nie je pravda. No a ak chcete, aby vám váš biznis alebo biznis vašich klientov rastol, pridajte sa do našej komunity Zlatá lampička, kde každý týždeň zverejňujem cenné know-how